Ahojte, vítam vás pri novom videu. Viem, že včera som chcela robiť video z Marina Molu, z pláže, ale nejak mi to nevyšlo. Nevyšlo mi to preto, že po stretnutí som musela bežať na ďalšie, ktoré sa mi prihodilo, proste neočakávané. Takže som tam musela bežať. Tým, že nemám auto, tak to bolo trošku komplikovanejšie, pretože ísť električkou, prestúpiť na metro a potom na autobus a ešte sa odpratať pešo, tak to chvíľu trvalo. Auto budem mať hotové zajtra. Dnes robím z domu, lebo som nemala naplánované žiadne meetingy, ale mám nejaký ten paperwork tu rozrobený, takže pracujem tu a tým, že ešte v kancelárii neviem, prečo nám nejde elektrika, nejde nám klimatizácia a tým pádom ani Wi-Fi. Je tam v celej budove nejaký problém, takže musia to najprv opraviť. No a tým pádom som sa aj rozhodla urobiť také jedno videjko. To z Marina Molu vám dám, alebo z tej pláže vám dám asi niekedy cez víkend, ak sa mi podarí dostať tam, lebo ešte neviem, aký bude plán. Ešte som si nerobila nejaké extra plány na víkend, ale dnes sa pozrieme na to, čo som videla včera zo záznamu, že Jimmy nahlasuje reakčné kanály za autorské práva. Autorské práva. Tak, pozrime sa na to. Ja vám to aj tuto dám, aby ste to videli, čo vlastne TikTok považuje za autorské práva. Takže mám to tu, vy to budete mať tu. Autorské práva na TikToku. Autorské právo je zákonné právo, ktoré chráni pôvodné autorské dielo, napríklad hudbu, videa a tak ďalej. Autorské práva vo všeobecnosti chránia pôvodné vyjadrenie nápadu, napríklad konkrétny spôsob vyjadrenia alebo vytvorenia videa alebo hudby, ale nechránia základné myšlienky alebo skutočnosti. Takže tu sa dostávame k tomu, že Jimmy na TikToku vyjadruje svoje myšlienky, vyjadruje nejaké skutočnosti, ktoré sa snaží vyvrátiť, ale porušuje autorské práva používaním hudby. Používa hudbu, ktorá je na TikToku chránená autorským právom, pretože tým, že aj ja občas takto postujem nejaké videá na TikTok, tak viem, že napríklad TikTok tam má nejaké neviem to napríklad vyhľadať, povedzme, že by som chcela nejakú pesničku od Rihanny napríklad. Nenájdem ju tam. Nájdem ju tam v nejakej inej upravenej verzii, ale nie tú originálnu. Čo Jimmy vlastne na svojich streamoch púšťa originálne piesne a myslím, že on to dáva z YouTube alebo zo Spotify alebo od niekiaľ, čiže vlastne kradne obsah. Porušuje autorské práva. No a tu sa dostávame k tomu, že toto je porušenie autorských práv, nie to, čo robia reakčné kanály, ktoré si zoberú záznam jeho streamu, kde on vyjadruje svoje myšlienky, ktoré nie sú chránené autorským právom. Poďme ďalej. Ďalej, čo tu je? Porušenie autorských práv. TikTok nepovoluje žiadny obsah, ktorý porušuje autorské práva, používanie obsahu chráneného autorskými právami iných osôb bez riadneho povolenia alebo oprávnenia a môže dôjsť k porušeniu zásad spoločnosti TikTok. Zároveň platí, že nie každé neoprávnené použitie obsahu chráneného autorskými právami predstavuje porušenie. V mnohých krajinách sú výnimky z porušenia autorských práv za určitých okolností. Patria k ním doktrína spravodlivého používania v Spojených štátoch amerických a povolené konanie spravodlivého zaobchádzania v Európskej únii a iné ekvivalentné výnimky podľa platných miestnych právnych predpisov. Čo som sa dočítala, tak to znamená, že napríklad, tak ako to robia reakčné kanály, že to využijú na YouTube pod hlavičkou Fair Use, že do toho dávajú nejaký ten svoj pridaný obsah, čo Jimmy nerobí, pretože on len vyjadruje svoje myšlienky. A ako podmas si dáva autorsky chránené piesne, tak nedáva
tým porušuje zákon. Ten autorský zákon. Potom tu máme tu ďalej, to vám tiež tuto ukážem. Ja tu mám zase tu. A je to vlastne odstránenie obsahu, pozastavenie alebo ukončenie účtu. Akýkoľvek používateľský obsah, ktorý porušuje autorské práva inej osoby, môže byť odstránený. Účet môže byť pozastavený alebo vypovedaný z dôvodu viacerých porušení autorských práv v súvislosti s používaním stránky alebo aplikácie TikTok alebo iných porušení podmienok služby a usmernení komunity. Vyhradzujeme si právo odmietnúť akémukoľvek držiteľovi účtu, ktorého účet bol použitý na nevhodné aktivity, otvorenie nového účtu na stránke alebo v aplikácii TikTok alebo inak hostovanej spoločnosťou TikTok. Čo znamená, že ak Jimmy bude aj naďalej porušovať tieto ustanovenia TikToku, to znamená, že jeho streamy budú nahlasované pre porušenie autorských práv, TikTok mu môže zrušiť účet. A ak sa to bude opakovať, keď si založí nový, tak mu môže úplne zabanovať prístup na TikTok. Čiže ak by mu dal TikTok trvalý ban, tak Jimmy skončí. Nebude mať proste ako sa živiť, pretože to, čo hovoril, myslím, že on hovoril, že je VIP security alebo niečo také. VIP security. Ja som videla zo pár tých VIP security tu v Dubaji. Bol tu aj Ronaldo, videla som tu Kiss Daniel a podobných. A viem, ako tí VIP security vyzerajú. Z môjho pohľadu, čo som videla Jimmyho, tak keď mu niekto jednu praskne, tak sa poskladá ako leporelo, ako skladacia knižka, ako balíček kariet. Vyberte si, čo chcete, inak to leporelo sa im páčilo od Katálie. No a tým pádom on príde o veľké peniaze, pretože jeho ten TikTok živí. Aj keď za minulý týždeň zarobila nejakých $130, $130 je povedzme niečo okolo 3000 českých korún. Ale aj tak, mať a nemať 3000 každý týždeň je veľký rozdiel. No a potom som našla ešte jednu veľmi zaujímavú vec na TikToku, vlastne v tých podmienkach. A to je citácia, kritika a recenzie. Nevideli ste ma. Citácia, kritika a recenzie. Citácia je použitie výroku z diela chráneného autorskými právami na účely, ako je ilustrácia výroku, obhajoba názoru alebo zapojenie sa do diskusie. Citácie sa môžu použiť aj na účely kritiky diela chráneného autorskými právami, napríklad kritické komentáre k filmu alebo na recenzie filmu, knihy, albumu. Čiže myslím, idem sa ešte na to pozrieť, ale napríklad ak niekto zoberie od Jimmyho video a začne ho citovať, kritizovať, dáva tam svoje myšlienky, je to už využitie v rámci nejakého toho fair use, tým pádom nikto neporušuje žiadne zmluvné podmienky, či už je to TikToku, či už sú to podmienky YouTube. Ale schválne, okrem toho, čo som vám dala teraz sem, aj s tou citáciou, ja som sa pozrela aj na podmienky YouTube a tie si pozrieme teraz tu. Tiež vám to sem dám, takže poďme sa na to pozrieť. Takže zase vám dám sem, čo je predmetom autorských práv a čo už nie je. Čiže audiovizuálne diela, ako sú televízne relácie, filmy a online videá, spadajú na YouTube pod autorské práva. Zvukové nahrávky a hudobné skladby, písomné diela, ako sú prednášky, články, knihy a hudobné skladby, vizuálne diela, ako sú obrazy, plagáty a reklamy, videohry a počítačový software, dramatické diela, ako sú divadelné hry a muzikály. Predmetom autorských práv nie sú myšlienky, fakty ani procesy. Podľa autorského práva môže byť autorskými právami chránené iba diela, ktoré sú originálne a zaznamenané na fyzickom médiu. Na názvy a mená ako také sa autorské práva nesťahujú. Dávam vám to sem, aby ste si to mohli pozrieť. A ešte som tu mala fair use. A na YouTube existuje princíp fair use a ten je
No a potom tu máme fair use a fair use je vlastne, tam sa berú v potaz také 4 faktory a to je účel a charakter použitia, povaha chráneného obsahu, dĺžka a podstatnosť použitej časti vo vzťahu k chránenému obsahu ako celok a dopad, použitie na potenciálnom trhu či na hodnotu diela chráneného autorskými právami. Čiže tam patrí napríklad kritika, komentár, spravodajstvo. Princíp fair use sa snaží podporovať slobodu slova. Týmto pádom nemôžeš nahlasovať reakčné kanály, teda môžeš, ale je ti to na nič a v podstate reakčné kanály môžu vyvodiť dôsledky, ak im zmažú video alebo pozastavia kanál alebo čokoľvek podobné. Čiže pokiaľ sú v hraniciach fair use, ty si môžeš, povedzme, že pískať. Jediné, čo môžeš, tak prestať používať hudbu na TikToku, ktorá je chránená autorskými právami a teda môže to byť právne napadnutelné, teda ti môžu zmazať TikTok a dočasne, alebo teda už na dobro, pokiaľ sa to bude opakovať viacejkrát. Ďalšou takou vecou je aj to, že ty neustále porušuješ pravidlá, čo som videla aj na záznamoch tvojich streamov a teda ak si niekto dá tú námahu a začne ti nahlasovať pravidelne každý jeden tvoj stream, tak bez ohľadu na to, či to bude za autorské práva, za nevhodné vyjadrovanie, za šikanu alebo za šírenie pornografie medzi deťmi, čo si urobil, keď si zverejnil Kopačku, že teda natočil nejaké filmy pre dospelých, nemáš to nastavené na 18 rokov a tým pádom toto je, myslím si, že dosť veľký prešľap, hlavne ak to zdieľaš s deťmi. Na TikToku môžu byť deti od 13 rokov, nemal si to nastavené na 18 a tým pádom je to obrovský problém, pretože deti si to vedia jednoducho dohľadať. Nie je to problém. Dokonca si to, myslím, zverejnil aj na Discorde, kde je to absolútne bez obmedzení, čiže povedzme aj prvák na základnej škole môže prísť a kliknúť si na ten odkaz a uvidí, čo tam je. Takže na tvojom mieste by som si radšej dávala pozor na to, čo robíš ty, ako sa snažila nahlásiť reakčné kanály, ktoré si to striehnú, aby tam naozaj nebol žiadny problém, aby sa to nedalo nejak právne napadnúť. Dobre, toto by bolo z tohto videa všetko. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, ďakujem vám veľmi pekne za to, že sledujete môj Instagram. Ďakujem vám veľmi pekne za každý jeden váš odber, aj lajky, aj komentáre. Som veľmi rada, že vás tu postupne pomaličky pribúda, či už na YouTube alebo na TikToku, teda na Instagrame a budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu. Pa, pa.